Srdečne vás pozdravujem. V tomto videu si povieme niečo o výsadbovom reze. Výsadbový rez spočíva v tom, že prispôsobujeme objem nadzemnej časti voči koreňu, pretože platí pravidlo, že nadzemná a podzemná časť by mali byť vždy v rovnováhe. Pri výsadbe je to o to dôležitejšie, pretože musíme vytvoriť priestor pre koreň, aby dokázal zakoreňovať. To znamená, aby nemal príliš veľa starostí s príliš veľkou korunkou. Akým spôsobom sa tento rez prevádza? Našou úlohou je, vidíme veľmi dobre vyvinutý strom, jedná sa o jabloň Melody vrublovanú na podpníku M26, čo je teda stredne silno rastúci podpník. Pri výsadbe je podstatné, aby sme skrátili jednak každý z postranných výhonov a zároveň vytvorili presvetlenie novovznikajúcej korunky a následne zakratili stredník. Čiže všetky konáre, ktoré máme, zakracujeme zhruba vo vzdialenosti 10 až 15 cm od stredníka. To znamená, že sa to deje asi zhruba takto. Keďže pri tomto strome máme dostatočné množstvo týchto konárov, je možné už predpokladať, že gro tej korunky budeme zakladať zhruba v tejto časti. To znamená, že tuto vytvoríme prvé poschodie kostrových konárov a tých by malo byť spravidla, pokiaľ sa jedná o takúto jabloň, zhruba 3, 4 až 5. Tieto zvyšné, ktoré nám tu vyrástli, teda jabloň bola očividne v škôlke dobre živená, nemusíme na strome ponechať a odstraňujeme ich na konárový krúžok. Pri tomto úkone je potrebné dávať pozor na to, aby sme neodstraňovali aj toto zdúrené miesto, vlastne túto zhrubnutú časť, pretože by sme potom mohli obmedziť druhotné hrubnutie kmienka, čo takisto nie je dobré. Čiže odstránili sme všetky postranné výhony, hej. Zakracovali sme na vnútorné očko. Pokračujeme ďalej. Strom, ako vidíte, máme zakratený postranný obrást. Čo spraviť so stredníkom? Je veľmi podstatné, aby sme sledovali vždy, na ktorú stranu bol očkovaný strom, prípadne vrublovaný v škôlke. Z môjho pohľadu bol tento strom očkovaný na ľavú stranu. To znamená, že posledné očko, ktoré budem ponechávať na stredníku, bude rásť smerom doprava. V mojom prípade je to niekde tu. Áno. Prečo som rezal v takejto výške, prečo som ponechával toľkoto kostrových konárov a prečo som ponechal takýto kmienok? Je to v podstate takisto závislé od pestovateľa a je to závislé od nami požadovaného pestovateľského tvaru. Vždy platí zásadná vec, výška kmienka je vaše X. To znamená, že sa môže hýbať zhruba od 60 do 90, možno 100 cm. Aj keď u jabloní vždy preferujeme väčšinou, na tomto podpníku preferujeme nižšie tvary. Pokiaľ sa jedná o bujne rastúce podpníky ako podpník A2, prípadne stredne silno rastúci podpník MM106, tak tam uprednostňujeme vyššie kmienky, pretože tieto podpníky dokážu korunku udržať aj v takejto výške. Na tomto podpníku som volil zhruba predpokladanú výšku kmienka okolo 70 cm. Na ďalšej dĺžke zhruba 45 cm zakladáme predpokladané kostrové konáre. To znamená, že to je táto časť. A potom zvyšná časť, môže to byť takisto okolo 45 cm, my sme zakratili trošku nižšie, kde zakracujeme stredník. Čiže takýmto spôsobom máme pripravený stromček. Potom, keď ho vkladáme do jamky, je veľmi podstatné, aby sme dodržali hĺbku, ktorú tento stromček mal v ovocnej škôlke. Pokiaľ to nevieme identifikovať, čo už na tomto strome je veľmi ťažké, vysádzame tak, aby miesto vrublovania bolo zhruba 5 cm nad povrchom pôdy. Takže ja si myslím, že je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.